Predstav si, že takto o rok by si už mala rozbehnutý svoj vlastný fungujúci beauty biznis. Nič nie je nemožné a sny netreba len snívať, treba si ich plniť. Ak s našim kurzom začneš teraz, pravdepodobne ho budeš mať do Vianoc celý hotový. Vybrať si môžeš z dvoch verzií, online alebo live. Akúkoľvek verziu nášho programu si vyberieš, o nič neprídeš, pretože obe majú vzdelávací obsah úplne rovnaký. Školenie je vytvorené s dôrazom na naozajstné vedomosti. Chceme, aby si bola na 100% pripravená do praxe a preto ti ponúkame úplne všetko. Celé know-how v jednom jedinom kurze. Byť na 100% pripravená neznamená len dokonale ovládať chĺbkovú štruktúru. Potrebuješ toho vedieť o mnoho viac a toto všetko ti ponúkame v jednom ucelenom a komplexnom programe. Ak si vyberieš online verziu, tvoj štartovací balík ti príde kuriérom a prihlásiš sa do nášho kurzu online, kde ti všetko vysvetlíme a budeme postupovať krok po kroku. Budeš kresliť a posílať mi svoje práce a ja ti ich budem následne opravovať, až dokedy nebudú dokonalé. Ak si vyberieš live verziu, tak sa zúčastníš okrem tohto online tréningu aj 2 dní kurzu u mňa v akadémii naživo. Budem sa na teba veľmi tešiť. A verím, že takto o rok si na mňa spomenieš a povieš si, že to celé stálo za to.